dobrý večer. Volám sa Peter Weisenbacher, pracujem v Inštitúte ľudských práv. Vítam vás na dnešnej večernej diskusii. Tisícmi Bradley Manninga sú USA ešte demokracia. Na začiatok si dovolím predstaviť našich hostí. Po mojej ľavici Michal Havran, teológ, publicista, šéfredaktor portálu Je to tak SK. Mimo iných vecí držiteľ novinárskej ceny za rok 2009 v kategórii najlepší komentár a krátky publicistický príspevok a autor knihy, spoluautor knihy a zároveň scenára k filmu rovnomennému Kandidát. Po mojej pravici Mike Gogulski je dlhoročný protivojnový aktivista proti vojnám v Iraku a Afganistane. Mike je od roku 2008 bez štátneho občianstva, keďže sa vzdal občianstva Spojených štátov. A o tom sa asi ešte ideme trošku rozprávať. Relevantnejšie pre dnešný večer v roku 2010 založil Bradley Manning Support Network, čo je organizácia, sieť, Mike nám určite o tom povie viac, ktorá zbierala a zbiera peniaze na podporu Bradleyho Manninga, jeho, vlastne, jeho právne zastupovanie a takisto sa venuje informovaniu verejnosti o jeho prípade. Úplne napravo je moja kolegyňa Alena Krempaska, ktorá bude prekladať, tlmočiť Mike-ovi a zároveň vám, nakoľko Mike sa zúčastní tejto diskusie v angličtine. Úplne na začiatok, aby sme vedeli, o čom rozprávame, tak si dovolím prečítať krátku stať, si 6 riadkov za vyhlásenia, ktoré poskytol Bradley Manning minulý týždeň, 28. februára, na súde. Na tento súd sa dostal po viac ako 1000 dňoch po väzení, ale k tomu sa ešte určite dostaneme. Jeho príhovor nebol súdom poskytnutý novinárom ani prítomnej verejnosti, napriek tomu, že o to žiadali a neobsahoval žiadne utajované skutočnosti, z toho dôvodu máme k dispozícii iba jeho prepis. Takisto toto nie je žiaden oficiálny slovenský preklad, je to iba môj preklad. Citujem Bradleyho. Vedel som, že ak budem pokračovať v spolupráci s bagdadskou federálnou políciou v identifikovaní politických oponentov predsedu vlády Al-Malikiho, títo ľudia budú zatknutí a vo väzbe špeciálnej jednotky bagdadskej federálnej polície budú s vysokou pravdepodobnosťou mučení a nedostanú sa na veľmi dlhú dobu na slobodu, ak sa na tú slobodu dostanú vôbec. Namiesto spolupráce s bagdadskou federálnou políciou som sa rozhodol zobrať tieto informácie a poslať ich Wikileaks s vierou, že pred voľbami, ktoré sú plánované na 7. marca 2010, tieto informácie vytvoria v médiách nejakú diskusiu a o týchto veciach sa bude rozprávať, čo zabráni tomu, aby federálna bagdadská polícia pokračovala v unášaní a mučení politických oponentov predsedu vlády Al-Maliki. Moja prvá otázka na našich hostí, aby sme to takýmto spôsobom odštartovali. Počuli sme, že čomu Bradley čelil. Myslíte si, že v takejto chvíli mal spraviť niečo iné? Mohol spraviť niečo iné? No, to sa netrúfam povedať, čo mal Bradley spraviť. On sám tvrdí, že urobil to, čo považoval za najlepšie, čo mohol urobiť. Hi. So, according to Bradley's testimony in the court, I picked out a few things that motivated him. First of all,
One was the cruelty and the callousness and the criminality displayed by the soldiers who were captured in the video that was released called Collateral Murder, shooting people in the streets of Baghdad. Takže podľa jeho vlastnej výpovede, podľa toho, čo Bradley hovoril vlastne na súde, čo bolo jeho motiváciou, tak poprvé to bola krutosť a kriminálne zaobchádzanie vojakov v Iraku, niečo, čo ste mohli vidieť pod videom tzv. Collateral Murder, ktoré vlastne z Wikileaks sa dostalo do povedomia o ak ste ho nevideli, je to teda video o tom, ako americkí vojaci strieľali po nevinných, alebo teda nič nerobiacich občanov na iráckych uliciach. Also, there was one experience he detailed where it pointed to a pattern where people were being killed and captured simply to, you know, kind of make the numbers, and the people in command were just focusing on eliminating names from a list rather than seeking justice. Druhá vec bola nejakú skúsenosť, ktorú tam získal, a to je, že mal dojem, že teda americká armáda sa viac, že toto je jednoducho vzorec správania, že naháňajú čísla, aby nejakým spôsobom vykázali činnosť a nezaoberajú sa spravodlivosťou ako takou. He also mentioned the treatment of detainees in Guantanamo and elsewhere, and that in many cases there was no good reason for holding them, excuse me. Rovnako odkazoval aj na Guantanamo, teda, alebo na zaobchádzanie s väzňami v väzniciach ako Guantanamo alebo inde, a ako tvrdil, kde nie je dôvod týchto ľudí zadržiavať, ako možne. He talked about the financial crisis as it affected Iceland and how the US and the EU were attempting to pressure Iceland into accepting an IMF style bailout, which would have been disastrous for the citizens. Takisto spomínal aj Island, kde teda USA alebo medzinárodný menový fond sa snažili po bankrote nanútiť veľké neoliberálne, silné neoliberálne politiky, ktoré by teda viedli ešte k horšiemu bankrotu. And he also mentioned what's come to be called the Garani massacre in Afghanistan, where 150 people were killed, most of them women and children. A takisto odkazoval na tzv. Garani massacre, ktorý sa stal v Garani v Iraku, kde bolo zabitých množstvo detí, žien a detí. Directly to Peter's question, Bradley did try to do several different things before he released the information to WikiLeaks. A späť k Petrovej otázke, Bradley sa snažil už predtým spraviť niečo, ešte predtým, ako pustil informácie WikiLeaks. First he attempted to raise some of these issues with his chain of command, and also tried to get the attention, I believe, of his member of Congress to investigate. Najprv sa snažil teda oboznámiť svojich nadradených v armáde a takisto sa snažil kontaktovať aj niektorých členov kongresu, aby sa tým zaoberali. Those requests were ignored, essentially go back to work, so he decided that he had to do something else. Nikto sa tým nezaoberal, tak sa rozhodol, že musí spraviť niečo iné. He also attempted to make contact with the Washington Post and the New York Times. And the website politico.com, but was also ignored in those cases. Skontaktoval aj viacero amerických denníkov, ako Washington Post alebo New York Times, ale takisto ignoroval. So finally, he went and gave the information to WikiLeaks, and later he told his correspondent and confidant online, in testimony that later became the grounds for his arrest. I'll read the following quote. Takže preto sa obrátil na WikiLeaks a na svojho priateľa online, ktorému zaslal nasledujúcu pasáž, podľa ktorého neskôr zatkli. He says, it was forwarded to WikiLeaks and God knows what happens now. Poslal som to WikiLeaks a Boh vie, čo sa stane teraz.
hopefully, worldwide discussion, debates, and reforms. Dúfam, že celosvetové diskusie, debaty a reformy. If not, then we're doomed as a species, and I will officially give up on society we have if nothing happens. Ak sa tak nestane, tak sme, tak je tomu koniec, je nám koniec ako druhu a ja sa oficiálne vzdávam byť súčasťou tejto spoločnosti, ak sa nič nestane. I want people to see the truth regardless of who they are, because without information you cannot make informed decisions as a public. Chcem, aby ľudia videli pravdu. Oh, sorry. Chcem, aby ľudia videli pravdu, odliadzujú od toho, ktokoľvek sú, pretože bez informácií nemôžete spraviť žiadne správne rozhodnutie. So, Bradley for himself determined that something had to be done with the information that he was in possession of. No other avenue was available to him, so he did what he thought justice demanded. Takže takto sa vlastne rozhodol sám, že nemá žiadne iné kanály a preto sa rozhodol publikovať pravdu tento spôsobom. A máš pocit, že tie ciele, ktoré si dal, dneska s odstupom nejakých 3 rokov sa splnili, alebo že to bolo, ktoré sa splnili čiastočne, alebo že to bolo dokonca kontraproduktívne, alebo čo sa vlastne stalo? No, tá prvá reakcia, ktorá bola vlastne najzaujímavejšia, bola to, ako sa americká diplomácia začala ospravedlňovať svojim spriateľným krajinám za to, že americkí diplomati používajú často taký pejoratívny alebo familiárny jazyk na opisovanie. Ale čo je nevyhnutné, alebo keď ste akože analytik na ambasáde, tak vy musíte podávať nejaký akože živý analytický obraz ľudí, s ktorými sa stretávate. A keď sa stretávate s Jirkom Malchárkom, tak musíte proste napísať, že on je taký akože jemný idiot, hej, a tak. A teraz vlastne všetko toto sa ocitlo na verejnosti. Američania mali veľké problémy diplomatické, pretože tie krajiny sa pourážali, Briti sa dourážali za opisy premiéra, potom Francúzi sa, no proste všetci sa dourážali. Čiže to bola tá komická akože reakcia. Druhá bola tá hysterická, že Bradley Manning vlastne ohrozil agentov, ohrozil vojakov, ohrozil diplomatov, pretože vidíte, sú plné mená a potom sú tam zoznamy ľudí, ktorí sa podielali na operáciách a tak ďalej. No ale keď niekto zverejní tajomstva, tak je to preto, aby zverejnil tajomstva, nie aby ich zverejnené udržiaval v tajnosti. Čiže to bol taký akoby argument, ktorý vyprodukovala zrejme americká ambáda a na základe ktorej potom došlo asi k tomu obvineniu, že sa istým spôsobom spolčil s cudzou mocnosťou, pretože poskytol nepriateľom Spojených štátov a západného sveta mená a identity ľudí, ktorí sa zúčastňujú nejakých vojenských operácií alebo intelligence operácií. Michal, ty okrem toho, že si novinár, tak si aj teológ. To, čo Bradley Manning... Michal, ty okrem toho, že si novinár... Na ktorom vlastne aj stojí požalovaný, že poskytol vlastne nepriateľovi akoby informácie. No a politicky sa to zmenilo, napríklad u nás v tradícii Wikileaks pokračovala Slovenská informačná služba, ktorá zverejnila neskôr spis Gorila, potom spis Stasanka a tak ďalej, pretože si uvedomili, že toto je najjednoduchší spôsob zverejniť vlastne takmer anonymne na webe dôverné informácie, pretože nikto nezistuje, kto to napísal, za akým účelom a bude sa to sústrediť na ten obsah. Čiže ten obraz bol veľký, v žurnalistike bol obrovský naozaj, pretože novinári zistili aj, že sa venujú medzinárodným vzťahom, že naozaj platí to, čo im hovoria tí v tých krčmách, že vy aj tak píšete a nie je to tak, ako to hovoríte, hej. A naozaj proste sa ukázalo, že v mnohých prípadoch tie noviny sú vyšachované účelovo alebo aj neumyselné politiky z hry a majú stále väčší problém strážiť alebo chrániť verejnosť pred politikou.
Mike, zaznelo tu, že Bradley bol obvinený z toho, že poskytol americké informácie nepriateľovi. A ty ako Američan, prečo si sa rozhodol v tom roku 2010 založiť support network? Well, first I'd like to point out that I'm an ex-American. Tak povedal by som rád, zase zopakoval, že som ex-Američan. Since 2008. And I wanted to respond to a couple of things that Michal said, but I'll answer this directly first. In 2010, the news came out through Wired Magazine's online website that Bradley Manning had been arrested. V tom roku 2010 sme sa dostali k informácii online, online magazínu, že Bradley Manning bol zatknutý. And I looked at the story and said, oh my God, here's the guy who released this shocking and awful video of the helicopter murders in Baghdad. A ja som sa na to pozrel, že oh, že toto je ten chlapec v podstate, ktorý publikoval video s helikopterom, ktorá vraždí občanov v ulici a Bagdadu. My first reaction was less about Bradley than it was about Adrian Lamo, the person that he had been chatting to about what he had done and who had been his confidant. Lamo betrayed Manning by turning him into the police and military authorities. And my reaction, and really the reason that I got into this, was I said, Adrian Lamo, you dirty motherfucker! Moja prvá reakcia bola, ani nie tak nesmerovala až tak na Bradleyho ako na Adriana Lamo, ktorý bol Bradleyho dôverník a s ktorým Bradley komunikoval. A teda moja prvá reakcia bola, že Adrian Lamo ho zradil. So, over the next... So over the next 3 days, as I read more about the story, as it was starting to come out, and thought more about it, I became angrier and angrier about the situation, and realized also that Manning was facing the full weight of the American justice system. And so I registered BradleyManning.org. A čím ďalej správ vychádzalo, tým som bol nahnevanejší na celú kauzu a tým viac som si bol vedomý, že Bradley je obeťou americkej spravodlivosti a vtedy som zaregistroval doménu bradleymanning.org. And so over the next couple of months by operating that website myself as a blog, I attracted the attention of other people who were interested in the case and eventually the support network was born. Sám som spravoval túto web stránku a tým som prilákal pozornosť nejakých ľudí, ktorých táto téma zaujala a spolu sme vytvorili Bradley Manning Support Network. Good. And I wanted to respond to a couple of things that Michal said. A tiež by som odpovedal na nejaké veci, ktoré hovoril Michal. You pointed to an interesting phenomenon. Because of the way the traditional media operate, Manning wasn't able to develop the kind of relationship that Deep Throat developed with Bob Woodward back in the day. Manning was a guy who hung out on the internet. He met WikiLeaks by hanging out on IRC chat rooms. Hmm. This is... Wait, sorry. Ako si hovoril, WikiLeaks zmenilo tvar žurnalistiky spôsobom, ako film Deep Throat zmenil. Not the film. Okay. The informant. To je informátor Bob Woodward v afére Watergate, ktorý zomeral minulý rok, ktorý z Bieleho domu vlastne vyniesol informácie. To bolo jeho krycie meno. Čiže vlastne Wikileaks zmenilo tvár žurnalistiky s podobným spôsobom, ako kedysi zmenil Bob Woodward s jeho publikovaním Watergate dokumentov. But
the technological landscape of journalism is changing to some degree. And whereas the Post and the Times weren't able to respond to somebody used to communicating in the way that Manning does, an organization like WikiLeaks and now other organizations like that are developing the technology and the culture to support a new kind of journalism. Ale od tej doby, teda to je 30 rokov vzadu, sa aj médiá do nejakej miery zmenili a hlavne sú technologicky vyspelejšie. Čo znamená, že WikiLeaks dávajú platformu takým informáciám alebo takým odozdávaným publikovaným informáciám, aké spravil Manning, a v oveľa lepšej miere ako tradičné médiá, ktoré nie sú, ako už Michal vysvetloval, také, také flexibilné. And then the other point relates to this charge of aiding the enemy. A ďalším bodom, ktorým sa chcem venovať, je teda jeho obvinenie z toho, že napomáha nepriateľovi. Nepriateľ neexistuje. There is no enemy. In order for the term enemy to be properly applied under American constitutional law, as I understand it, is that if there is no congressional declaration of war, there can be no enemy. And the United States hasn't had a congressionally declared war since World War II. Prečo tvrdím, že nepriateľ neexistuje? Pretože sa držím toho, čo podľa amerického práva je označované ako nepriateľ. A ako nepriateľ je označený iba človek, subjekt, krajina, ktorú tak vyhlásil kongres. Ak kongres vyhlásil vojnu voči nepriateľovi. A my sme voči, teda USA nevyhlásila vojnu voči žiadnemu nepriateľovi od druhej svetovej vojny. Preto tvrdím, že nepriateľa nemáme. Ja by som to upresil, že myslím, že presné znenie toho obvinenia je, že conspiracy with the foreign powers, the spoilers, so you mean in the espionage act? Yes, perhaps. Yes, perhaps. Takže úplne presnejšie je to, je obvinený z konšpirácie, spoločenia sa s cudzími mocnosťami. Ale de facto to naozaj znamená, že ako dal americkému nepriateľovi, ktorého ideológia, propaganda fašistická kvalifikovala ako nejakého insurgent, že im odovzdal takéto informácie. Ale to je iba taká technická. Sorry. No, teda de jure by nemal byť žiaden nepriateľ. In short, you know, the situation with the United States being at war in Afghanistan, in Iraq, in Yemen, Somalia, God knows where else, constitutionally, under the American Constitution, all of it is criminal behavior for the last 60 years. Napriek tomu teda, že USA je vo vojne v Iraku, v Afganistane, v Jemene, Somálsku a kto ešte vie, v akých ďalších krajinách, oficiálne sú to všetko zločiny, pretože nebola vyhlásená vojna v súlade s americkou ústavou. So even by its own declared standards, the United States is not justified in putting this aiding the enemy charge against Manning. However, the United States administration has for a long time simply ignored the sections of the law that it doesn't find convenient. Takže aj podľa vlastných štandardov, podľa vlastného práva, USA nemá čo Bradleyho Manninga obviňovať z toho, že napomáha nepriateľovi. Čiže de facto USA už dlhoročne a tak vždy ignoruje tie časti svojho práva, ktoré sa im zrovna nezdali vhodné. Ďaká. Teraz je možno tá správna chvíľa, aby som sa te spýtal, že prečo si sa v roku 2008 vzdal amerického občianstva? Ah, I have a little thing here that I wrote back in 2008, which I'll just read. I said,
pre túto príležitosť. Dokonca som si priniesol a pripravil pár vecí, ktoré som si napísal pri príležitosti, keď som sa stala účastná 2008. I renounced my American citizenship in protest of what has become an American empire, a nation that I see riding an express train to police state dictatorship with flags flying, anthems blaring, and deluded complicit masses cheering it down the track. Vzdávam sa svojho amerického občanstva ako protest proti niečomu, čo sa stalo americké empire, americká ríša. Národ, ktorý vidím ako ako na vlaku k policajnému štátnemu diktátorstvu, kde vidím lietať vlajky, počúvam hymny a zatiaľ masy ľudí okolo sa radujú. And this was not a new phenomenon that I suddenly saw in 2008. I had wanted to leave the U.S. since at least 1998, until I finally did in 2004. But I had seen already this trend towards greater and greater control, greater fascism in America as early as 1990. Ale toto nebol žiadny nový fenomén. Spozoroval v roku 2008. Práve naopak už dlhšiu dobu som sa zaoberal tým, že opustím krajinu, pretože som videl, ako čoraz viac pribúda kontroly, niečo, čo by som označil fašizmom, a preto som sa rozhodol už opustiť tým, že odídem. My good friend Vinay Gupta a few days ago wrote something which is, I think, very powerful. What he said is, America is raising a generation for whom America has always been the world's great fascist power. Tak som si priniesol niečo, čo napísal môj priateľ Vinay Gupta. Amerika vychováva generáciu tých, pre ktorých Amerika vždy bola najväčšou fašistickou mocnosťou. Jedna z vecí, ktorej sme sa tu doteraz nevenovali a ktorá je dosť podstatná v kauze Bradleyho Manninga, je fakt, že bol viac ako 1000 dní vo väzení bez súdu. A tie vyhlásenia, ktoré dala, ktoré sme tu citovali a o ktorých sme hovorili, sa vlastne uskutočnili až minulý týždeň. A sa ťa spýtam ako teológa alebo ako človeka, to je môj hladinka, ako ateistu celku jedno. Je podľa teba morálne správne porušovať zákony takým spôsobom, ako ich porušil Manning, alebo takým spôsobom, ktorý slúži treba aj na osobné obohacovanie, alebo kde je ten rozdiel, keď zákony neplatia univerzálne? Na to je predsa veľmi jednoduchá odpoveď a tá súvisí s tým, či, alebo teda my veríme, akože ľudia veria, že vieme rozpoznávať zlé od dobré. To je základ akože morálny vie, pretože inak vlastne nemá zmysel budovať nejakú občiansku alebo vôbec ľudskú komunitu. Bradley Manning mal morálnu povinnosť porušiť zákon v tomto prípade, pretože upozornil na niečo, čo zákon umožňoval kryť. Pretože zákony dnes v našej civilizácii nie sú zjavený nástroj pravdy, ale sú výsledkom legislatívnych procesov politikov. A mnohé z týchto zákonov, ako je napríklad Patriot Act v Spojených štátoch, sú zákony, ktoré idú proti duchu spravodlivosti a práva. A sú na hrane ponižovania mnohých niektorých tých konkrétnych prejavov týkajúcich sa kontrol, odposluchovania, zásahov do intimného života a podobne. To znamená, že Manning, aj keď som na začiatku povedal, že on vie, čo mohol urobiť inak alebo nie, z morálneho hľadiska je správne, čo je to značné. A z morálneho hľadiska je nesprávne to, čo urobil Brežik a to, čo robil
ľudia spojení so spisom Gorila na Slovensku, aby sme to mali akože poprepešené. Ale to nič nemení na tom, že Bradley Manning sa rozhodol k heroickému gestu, na aké naša spoločnosť dnes nie je zvyknutá. A za to, za hrdinstvo sa platí najvyššia cena. Za hrdinstvo ťa nemôžu prepustiť predčasne, za hrdinstvo musíš byť 40 rokov uväznený, ako bol Mandela, za hrdinstvo ťa zavraždia, ako Abrahama Lincolna alebo Martina Luthera Kinga, za hrdinstvo ťa vyženú z krajiny, ale za hrdinstvo ťa neprepustia z väzenia predčasne. Alebo ti nedajú PlayStation do celý. Chápeš, to je proste... To, lebo Bradley Manning v politike a v politickom akože, diskurze globálne obnovil niečo, čo sa nazýva hrdinské gesto. Zo starej, ako európskej, epickej literatúry. Všetko to, o čo sa George Bush snažil byť hrdinom, keď pristal na lietadlové lodi, v Avirexe a povedal, že ideme na to, chlani a tak. Mission accomplished. Presne tak. Tak Bradley Manning vlastne mu to ukradol. On mu ukradol aureolu hrdinu. A to je navyše v kombinácii s pravdou oveľa, má akože oveľa ťažšie, oveľa ťažší údel, ako politici, ktorí porušujú zákon. Okay. Tisíc dní vo väzení, bez súdu za povedanie pravdy. Čo ty, ako bývalý občan USA, teraz už bývalý, na to hovorí, že to vypovedá o americkej armáde, o americkom súdnictve? Well, the American, once again, justice system is critically broken and it's not going to be fixed. No, v každom prípade americká justícia je kriticky rozbitá, ak to tak môžem povedať slovenčine, a nevyzerá, že sa dohľadnú časom. That's something that's been building for quite a long time. The constitutional guarantees to a fair public speedy trial obviously are being pushed aside in this case. In fact, we've even got notification now in the last few days that four of the government's witnesses against Manning are going to be anonymous, which at least on the face of it, goes against the rule that says that you have the right to know who your accuser is. One of them, in fact, ale toto je proces, ktorý je už dlhší a je teda veľa prípadov, kde sa porušuje právo na férový súd. Tak aj v tomto prípade sme dostali upovedomení, že štyria zo strany obviňovateľov, zo strany, ako sa to povie po slovensky, žalobcov, budú anonymní, čo ide tiež proti logike toho, že každý má právo na to, kto je žalujúca strana vo vašom prípade. And one of those four, in fact, is so classified and so secret because it's believed he's the person who actually shot Osama bin Laden, that the defense is not even being allowed to interview him prior to trial. Jeden z týchto štyroch tajných je dokonca tak tajný, že ho nemôže vyspovedať, alebo nemôže sa k nemu dostať ani obhajca Bradley Manninga pred súdom a verí sa teda, že je to človek, ktorý zabil Osamu bin Ladena. In my opinion, all of the treatment of Bradley Manning fundamentally from the side of the United States government, it's not about Bradley Manning. It's about the demonstration of the exercise, the naked exercise of unlimited, unaccountable power.
Ja si skutočnosti myslím, že celý prípad ani nie je tak o Bradley Manningovi alebo o nejakom špeciálnom jednom prípade, ale je to len holý prejav síly, síly americkej justície, amerického establishmentu. In my mind, there's a very strong motivation that goes all the way up beyond the president to the people who actually own America and who the president works for. Myslím si, že to, že silná motivácia do Bradleyho Manningovi v tomto prípade ide až k prezidentovi, až za neho, až za ľudí, ktorí preverujú, že sú silnejší od tej skutočnosti na Ameriku. And what they're thinking is, let's do everything we can to make Bradley Manning the poster child, the great example for why you don't leak information from inside the government. And takisto si myslím, že to, čo si myslím, že je ich myslením v prípade Bradleyho Manninga, je, že spravíme všetko, čo je možné, aby sme z neho urobili ten prípad, verejný prípad, aby už nikto, nikdy žiadne informácie nie na verejnosť nelikoval. And when we have the chance, we'll make the process go as slowly as possible. In fact, we'll screw up the prosecution at the first instance and the appeals level so that it eventually goes to the Supreme Court and that Manning's in prison for 15 years before the case is finally disposed of. And we can always point to this, to people inside the government, as an example of what you don't do. A spravíme všetko preto, aby to bol čo najpomalší proces. Budeme sa odvolávať až na najvyšší súd. Takže Bradley vlastne bude v base minimálne 15 rokov a tak budeme môcť každému zamestnanému štátnej správe alebo komukoľvek ukázať, že prečo toto, to, čo sme robili Bradley Manninga. So, American justice, sure, if you're privileged. Takže americká spravodlivosť, áno, ak ste privilegovaní. And if you can afford it. A to si môžete zapraviť. I could go on. A v tom dobu by som sa ďakujem. Teraz sme príručne hodinu diskutovali a ešte nejaké otázky samozrejme zostali, ale chcel by som dať príležitosť aj vám spýtať sa našich hostí, alebo vyjadriť svoj názor, tým sa zapojiť do diskusie. Ako ste si určite všimli, túto diskusiu nahrávame, ale nebudeme tú kameru, budeme ju zverejňovať, ale nebudeme tú kameru otáčať na vaše tváre, pre prípad, že by si niekto nedelal ani, aby bol zverejnený jeho hlas, tak nám to prosím oznámte vzhľadom k tomu, že samozrejme rešpektujeme aj vaše práva na súkromie. Come on, people, ask questions. Už tuto pán Havran povedal tú analógiu s Nelsonom Mandelom a skutočne v tej svetovej diskusii som počula, že Amerika si týmto prístupom vlastne vychováva svojho vlastného Nelsona Mandelu. A ja by som sa spýtala, že americký establishment je naozaj si sebou taký istý, že sa to neskončí tak, ako sa to skončilo v Juhoafrickej republike a ako skončil Mandela? Do I think that the situation with Manning will end up like the situation yes, for Mandela? Yes, it is the American establishment so sure about itself, but it's not going to end up as Mandela case, it's going to be actually going to Well, I don't think that, I think that the American system is certainly due for an overthrow. A určite si myslím, že americký systém je, by mal byť nejakým spôsobom zmenený, prekonaný, vymenený. I'm welcome to be surprised, but I don't see Manning emerging as the spiritual or political leader of such a thing. Likewise, I don't see the end of the American Empire coming set of revelations or by Manning's actions.
see it coming from the broad spectrum of American imperial crime. Rád budem prekvapený, ale nemyslím si, že Manning z tohto vidie ako nejaký spirituálny vodca, alebo že má to možno, že by vôbec ušiel ako spirituálny vodca nejaké zmeny. Ani si nemyslím, že takáto zmena veľká by prišla iba publikovaním takýchto informácií, aké sú vo Wikileaks. Myslím si, že takáto zmena by musela prísť, alebo príde zo širšieho spektra. Ak máš pocit, že k tomu chceš? Nie, nemyslím si, pretože my žijeme v... Máme veľa historických analogií, ale základný rozdiel je v tom, že žijeme v jadrovom veku. Jednoducho zmena paradigmy politickej dnes nastane iba pod vplyvom extrémnej hrozby jadrového konfliktu. Takýmto spôsobom skončila studená vojna, takýmto spôsobom dúfajme skončí konfrontácia nadchádzajúca s Čínou alebo s Iránom, pretože memento jadrového konfliktu je dnes tak silné, že neexistuje už dnes akoby priestor pre ľudí, ktorí dokážu zvnútra pokojným spôsobom zmeniť spoločnosť, pretože to prepojenie sveta je dnes jednoducho také, že vás v zásade vždy obvinia zo spolupráce s cudzími mocnosťami. To sa stalo Lutherovi Kingovi, ktorého obviňovali, že pracuje pre Rusov. To sa stalo Mandelovi, to sa stalo Manningovi, ale Manning je vnútroamerická záležitosť svojím spôsobom a myslím si, že on nemal žiadnu ašpiráciu, tak ako to Marko povedal, stať sa nejakým politickým alebo duchovným lídrom. Uvidíme o 10 do 20 rokov, ak to bude mať vplyv na mladých Američanov, lebo to je ich krajina a oni si ju musia zmeniť. Ja si myslím, že ak teda on mal morálne právo na tým, čo spravil, na to, čo spravil, tak v tom prípade by sme možno mohli uvažovať o tom, že to bola norma, že to je normálna, spraviteľná vec, to, čo on spravil. A nie je to žiadne hrdinstvo, lebo hrdinstvo je nespraviteľná vec a veľmi často sa z neho stáva veľmi skoro mytológia. Was that a question? Nie, to bol môj názor. OK. Ďakujem. I have one question. So, Bradley Manning is in the detention period for more than 1,000 days. And my question is, detention period was approved to be unlimited after Patriot Act. So, would be the situation different if this similar situation happened before Patriot Act or not? What was the official detention period before Patriot Act? You can translate yourself. Bradley Manning je od 1000 dní v base, ale s prijatím, v USA s prijatím tzv. Patriot Act je vlastne povolené zadržanie v akomkoľvek dlhom čase. Myslíte si, že by to bolo iné, alebo vyzeralo by jeho zaobchádzanie s ním inak, alebo aká by bola argumentácia v jeho prípade pred tým, ako bol prijatý Patriot Act? I'm not a legal expert, but I believe in this case that the Patriot Act does not apply to the length of time that he's been imprisoned before trial. Nie som síce právny expert, ale nemyslím si, že tento Patriot Act sa akurát vzťahuje na Bradleyho prípad a na ten čas, koľko je v base pred synom. My understanding is that some smaller portion of the 1,000 days is due to the defense requesting additional time for preparation of the case. However, the bulk of the 1,000 days is claimed by the defense as being foot dragging and delay
on the part of the government. This goes to the kind of thing where I was saying before that, hey, we can screw up the prosecution as much as we like so long as it draws things out and continues hanging Bradley out there as a counterexample. Podľa toho, ako ja tomu rozumiem, je, že nejaká menšia časť týchto 1000 dní bola vlastne na žiadosť toho, aby sme mohli pripraviť na súd, ale tá podstatná veľká časť je vlastne len nejaké predĺžovanie, nekonečné predĺžovanie, aby sa to vlastne primer aj nikde dostalo k súdu, to, o čom som hovoril predtým, aby sa nekonečne veľmi musím zaťahovať. Ďalšie otázky, postrehy, pripomienky. Tak ak nie sú ďalšie otázky z publika, tak ja položím tú záverečnú otázku, ktorá bola v názve tejto diskusie. Sú USA ešte demokracie? No. Tak to sice tak strašne ako provokatívne znie, ale Spojené štáty sú demokraciou samozrejme. Nie sú takou demokraciou, ako by chceli aj mnohí Američania a aj mnohí Európania, ktorí sa zaoberajú o to, čo sa deje vo svete. Ale zase v porovnaní s mnohými inými krajinami, samozrejme, tie prednosti sú nepochybné. Ten politický systém ešte stále nejakým spôsobom dokáže korigovať vplyv peňazí, aj keď je to čoraz dramatickejšie. A americká demokracia je v ohrození, ale ona nie je sama. Vôbec viera v demokraciu je ohrozená, je spochybňovaná, ako demokracia sa stáva synonymom neúspechu, prepadu, recesie, dekadencie. Je tu proste taký ten duch 30. rokov, aby ľudia autoritatívnejší vstupovali do verejného priestoru, aby nás neovládali tie neviditeľné elity. A toto je hrozba pre nielen americkú demokraciu, ale pre demokraciu v Európe. V Amerike možno trošku viac vidieť ten naozaj brutálny vplyv peňazí na politiku. U nás je to ešte stále také, že je to pod stolom, vlastne sa tu dejú tie úplatky a financovanie kampaní a tak, ale v Spojených štátoch naozaj už aj tým, že sa tu deje pod takým tým, pod takouto ideológiou transparentnosti, že keď teda zverejníme donorov politických strán, tak už je to potom v poriadku. No to nie je v poriadku, pretože donory proste nemôžu vážiť viac ako občania, pre ktorých je politika. A v tomto zmysle demokracia ohrozovaná, a ona nie je ohrozovaná len ľuďmi, ktorí pochybujú o jej schopnosti udržiať sociálny zmier a obnovať spoločnosť v spoločnostiach, je ohrozovaná aj ľuďmi s obrovským kapitálom. Demokracia je dnes veľkou prekážkou pre korporácie, pre ľudí, ktorí si myslia, že najlacnejšia pracovná sila je tá najkvalitnejšia. A zo všetkých strán, presne tak, ako presne vlastne tá situácia, v ktorej sa ocitla Weimarská republika v 30. rokoch zhodou okolností, v týchto dňoch vyšla aj správa o tom, že ešte nikdy nebol tak vysoký, taká vysoká podpora extrémistických strán v Európe ako v súčasnosti. A myslím si, že sa to týka aj Spojených štátov, pretože tá pravicová sekcia republikánskej strany má veľmi ďaleko od toho, čo mu veril napríklad Havran. Maj, tebe nedám tú istú otázku, lebo to bolo asi celkom zbytočné, keďže si sa ako jeden z dvoch ľudí, ktorí sú známi v dejinách, vzdal amerického občianstva na protest. To bol prvý. Gary Davis, who founded the this what is it called?
World Service Organization and created the World Passport in 1946. Prvým známym občanom, ktorý sa zdal americký občan, zrovna bol Tim Davis, ktorý neskôr založil organizáciu svetového pásu. Ešte kedy si bol 1946. Ja len technicky dodám, že tam je dôležité to slovko na protest, lebo každý rok sa tisícky bohatých Američanov vzdávajú občianstva, aby sa stali občanmi Monaka, alebo Liechtensteinska, alebo Aruby, alebo podobných krajín, kde sa platia minimálne dane, ale jeden z dvoch známych ľudí v dejinách, ktorý sa na protest vzdal amerického občianstva. Well, not precisely. Very few renounce their citizenship in protest or for political reasons. Fewer still do it publicly. Very, very few do it without having another citizenship first. Je ich viacero tých ľudí, ktorí sa zdali amerického občianstva na protest. Je ich v podstate ešte menej, ktorí to robia verejne, a ešte menej je tých, ako je Mike, ktorí sa vzdajú bez toho, aby mali občianstvo v nejakej inej krajine. Ďakujem za upresnenie. Moja otázka teda... Dokonečne. Vzhľadom na to, že v roku 2008 si sa stala občianka USA a podporuješ Bradleyho Manninga, čo si myslíš, že znamenal jeho čin a to nasledujúce zverejnenie na Wikileaks pre USA a pre demokraciu, možno aj globálne? May I respond also to the question that you asked me? So, Julian Assange came up with a great quotation after WikiLeaks began publishing the Bradley Manning material, and that is, courage is contagious. Julian Assange vlastne povedal jednu veľmi dobrú citáciu, určite sa neskôr spolu s citáciou, a potom zavreli Bradleyho Manninga, a to je, že odvaha je nákazlivá. The only reason why Manning was caught and why Manning has now been in prison for 1,000 days and faces a life sentence is that he trusted somebody who betrayed him. It was not necessary that the state would actually ever find him, because the means that he employed with the assistance of WikiLeaks and allegedly with some other people were technologically secure. Je pravdepodobné, že jeho dôvod, prečo vlastne Bradley je vo väzení, je iba preto, že ho vlastne zradil jeho dôverník, ktorému to napísal online. A teda je mnoho dôvodov, ktoré si môžu mysleť, že by ho nikdy nedostali do väzenia, pretože ten spôsob, akým vlastne likol informácie, zabezpečoval, že by ho pravdepodobne nikdy nenašli. So I hope that Manning's example serves as an inspiration to other people who might leak governmental, corporate, or church secrets that those organizations would rather keep hidden because they point to bad behavior. Preto dúfam, že pre mnoho ďalších ľudí bude inšpiráciou, aby robili niečo podobné, či už proti štátu, alebo proti korporáciám, alebo proti nejakým cirkvám, náboženstvám. Pre tie veci, ktoré robia a ktoré utajujú pre občanov. The modern state, the modern corporation, the big corporation particularly, can't function without some level of legally privileged secrecy. I'd be very happy to see that disappear. Teória moderného štátu vlastne hovorí, že nemôže štát existovať bez nejakej úrovne štátneho tajomstva. Ja dúfam, že s týmto prestaneme. Okay, that was my question. Now, the question that you asked Michal previously was, is the United States still a democracy? And I must qualify my answer first. In one sense, I don't care. I'm an anarchist. I think democracy is a terrible idea. As H.L. Mencken wrote, democracy is the theory that the common people know what they want and they deserve to get it. Good and hard. Teda na otázku, že či sme za ešte demokraciou.
Popravde mi to jedno, lebo ja som anarchista a nemyslím si úplne, že demokracia je to najlepšie zriadenie na svete. A tak ako hovoril Hallor Mencken, demokracia je teóriou, že ľudia dostanú to, čo chcú a zaslúžia si to. Že obyčajne ľudia vedia to, čo chcú. Vedia, čo chcú a zaslúžia si to sakra dobre dostať. So, America is not a democracy. America is a democracy. The American political system maintains the forms of a Republican democracy. It maintains the institutions of a Republican democracy. But this is much like putting perfume on a pig. It's window dressing. Sice stále udržujú alebo existujú inštitúcie republikánskeho zriadenia, ale považujem to za podobné ako dávanie parfému na prasák, teda iba na sakrytie. While it's true that anybody can run for the legislature and get elected, in order to actually wield power in the legislature and retain it, one must placate the corporate and other interests that actually own the country. Je síce pravda, že každý môže byť zvolený alebo môže kandidovať, ale na to, aby v skutočnosti došiel k tým postu alebo na to, aby v skutočnosti mal zmeniť nejaké veci, musí mať za sebou korporátne záujmy, ktoré ja And in the case of the highest reaches of the administration, particularly the presidency, one does not, by virtue of good character and charisma and great plans for the country, get elected to the presidency. One gets elected to the presidency because the people who own America allow you to be. And because you've already sold your soul to the devil. A to sa týka aj postu prezidenta. Prezidentom sa nestáva niekto, kto má skvelé nápady alebo ideje, vízie pre Ameriku, ale iba niekto, za kým sú silné korporátne záujmy, ktoré mu dovolia, alebo ktoré mu dovolia vyhrať peniazmi tieto voľby. There's many other things that could be said about this, but one of them that's worth mentioning is that in the American electoral system, there's really only two parties, the Republicans and the Democrats. It's been said more than once that the Republicans and the Democrats are just like two wings of the same evil bird. Je samozrejme, to by som mohla rozprávať dlho, ale jeden z najlepších príkladov je napríklad to, že v USA máme len dve strany a aj tie sú ťažko rozlišiteľné. So in fact, there is no real choice between Democrats and Republicans in the U.S. They're both two faces of the same entity. Whereas in Slovakia, you actually do have a choice. You get to vote for Penta or JNT. Takže u nás nie je takmer žiadny rozdiel medzi demokratmi a republikánmi, ale za to u vás, teda na Slovensku, máte ešte stále reálny výber, a to medzi Pentou a JNT. And further, if you look at the visible signs of how the country has been developing for the last 25 years, the signs of the emergence of a police state are obvious and everywhere. Rovnako môžeme ešte dlho rozprávať o tom, ako sa postupom času stále silnejú znaky policajného. The Department of Homeland Security recently purchased something like 1 billion rounds of high-powered rifle ammunition. Prednedávnom niečo ministerstvo vnútra, teda americké verzie, nakúpilo silné... Miliardu... Bullets. Miliardu nábojov do... For just a billion bullets. These are not to be used in wars, okay? The U.S. government has just purchased 3 bullets for every man, woman, and child inside the country.
Táto mediálna nábroj nebude používaná v vojnách inde, kde sú dobre domáce účely, to nazvali, že tam bude určené za, čiže 3 buňky na osobu. When you add into these kind of things the endless American wars that have been going on since peace after World War II, the question becomes, is America a democracy? Who cares? It's dangerous. A keď sa na to pozrieme aj z nejakého historického hľadiska, že už od druhej svetovej vojny v koľkých vojnách USA bolo, takže otázka, či je USA demokracia, nie je taká podstatná ako to, že USA je nebezpečná. A to je všetko, čo tam ďakujem. Ďakujem našim hosťom. Ešte si vás dovolím informovať o serveri Wikileaks Slovensko, wikileaks.slovensko.org, kde sú zverejnené preklady tajných depeší, časti tajných depeší, ktoré Bradley Manning poslal Wikileaks.org, konkrétne tie, ktoré sa týkajú Slovenska. A na tomto mieste znova ďakujem našim dobrovoľníkom, prekladateľom, ktorí ich preložili. Chceli by ste ho podporiť, môžete podpísať petíciu, ktorá je vo foaje a v prípade, že to pozeráte na internete, tak je samozrejme aj online petícia na našom webe ľudskepráva.sk, kde sa dá ju dozvedieť aj ďalšie informácie. Rovnako plánujeme ďalšiu demonstráciu za Bradleyho Manninga na konci tohto mesiaca, keď hodláme odovzdať vyzbierané podpisy americkému veľvyslanectvu v Bratislave. A ako posledná informácia, že činnosť Inštitútu ľudských práv môžete podporiť aj svojimi novými percentami informácie takisto na stránku ľudskepráva.sk. Ešte raz ďakujem našim hosťom Michalovi Havranovi, Majkovi Gogulskému a mojej kolegyni Alene Krenkaske za preklad a vám za účasť a dúfam, že sa vidíme na nejakej ďalšej diskusii v najbližšom období. Dobrý večer, to vidíme.